Európsky týždeň mobility je každoročná iniciatíva Európskej komisie pre udržateľnú mestskú mobilitu, a to od roku 2002. Vyzýva európske mestá a obce, inštitúcie, organizácie, školy a ďalších k zmene správania v prospech verejnej dopravy a iných dopravných inteligentných riešení. Koná sa v 3. týždni mesiaca septembra a končí Medzinárodným dňom bez aut. Mesto Žarnovica sa v septembri 2011 poprvýkrát zapojilo do Európskeho týždňa mobility. Spolu s mestskými organizáciami pripravilo viacero aktivít. Aj keď sa nie všetky skončili s úspechom, položili základ pre ďalšie ročníky. Hlavným dňom žarnovickej účasti v Európskom týždni mobility 2011 bol pondelok 19. septembra. Patril najmä najmladšej generácii. Organizovali ho základná škola na ulici Fraňa Kráľa, oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu a Centrum voľného času. Pre prváčikov bolo pripravené maľovanie na chodník, do ktorého sa zapojili aj prváci zo základnej školy Andreja Kmeťa. Pre druhákov a tretiakov mestská polícia pripravila dopravné ihrisko. Na bicykloch sa učili značky poznávať a rešpektovať ich. Štvrtáci boli na plaveckom výcviku. Piataci až deviataci si doniesli do školy kolobežky, kolieskové korčule a bicykle. Absolvovali s nimi preteky a jazdy zručnosti. Tí, čo sa nezapojili do súťaží, zbierali popri cyklotrase pod hrbom odpadky.
Najaktívnejšou pri spomenutých aktivitách sa stala 6. D trieda pani učiteľky magistry Márie Vagingerovej. Do aktivít sa zapojilo z tejto triedy až 86% detí. Trieda dostala odmenu 50 eur, ktorá mohla byť použitá na exkurziu či školský výlet. K aktivitám, ktoré neskončili očakávaným úspechom, patrila napríklad burza bicyklov a športových potrieb. Zúčastnilo sa jej len zo pár kupujúcich a ešte menej predávajúcich. Vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu inžinier Jozef Piecka oslovil 12 športových organizácií a v rámci Mestského telovýchovného klubu Tatran ešte aj jeho 6 klubov. Vyzval ich zapojiť sa do prezentácie na basketbalovom ihrisku základnej školy. Prišli len Speedway klub, Základná organizácia Slovenského zväzu technických športov, Športovo-strelecký klub a Automotoklub Plochá dráha. Školáci si mohli zblízka prezrieť putovnú zlatú prilbu, obdivovať plochodrážny motocykel a športové zbranie používané pri streleckých súťažiach. Škoda, že možnosť prezentovať sa nevyužilo viacej organizácií.
Ďakujem.